Aj Lídyin vzťah sa začal romanticky. Prvé problémy vraj prišli potom, ako sa presťahovala za partnerom do Prahy a zostala tehotná. Začalo to prvou fackou, chlapci mali asi 1 mesiac a vlastne toto agresívne správanie zo strany otca sa začalo stupňovať. Otec ma zaľahol svojim vlastným telom a pesťami ma udieral do hlavy. Lídia neváhala, kontaktovala políciu aj sociálku, no situácia sa nezlepšila. Mali chlapci 1,5 roka. Som vlastne bola atakovaná veľmi agresívnym spôsobom, kedy ma otec ťahal za vlasy cez 2 izby a vlastne orostený mi obúchal hlavu, takže som musela zavolať rýchlu sanitnú službu, ktorá ma odviezla okamžite do nemocnice v Motole. Nečudo, že Lídia sa rozhodla partnera opustiť. Útočisko našla u krstných rodičov na Slovensku. Ja som samozrejme otca detí okamžite kontaktovala v tomto smere, že nie som v tomto zdravotnom stave schopná sa o deti postarať. Povedala som mu konkrétnu adresu, otec presne vedel, kde sa budem s deťmi nachádzať. On vtedy voči tomu nejako protestoval zásadne? Nie. Otec deti na Slovensku aj navštevoval. Bez hádok sa to ale vraj zvyčajne neobyšlo. Situácia sa vyhrotila pred 2 rokmi. Sme mali namierené do veľkého mediera, medzi 2 dedinami vlastne išiel nejakých 150 a išiel z krajnice na krajnicu. Kričal po mne, že náš život visí v jeho rukách. Nakoniec ma za týchto okolností vyhodil z idúceho auta. Vznikli mi zranenia, kde som mala zlomenú ruku a mala som po celom tele otvorené rany. Za celej doby boli prítomné deti, videli to. Bohužiaľ už mali to skoro 3 roky, na všetko si žiaľ pamätajú. Lídia podala na ex-partnera trestné oznámenie a žiadala zveriť deti výlučne do jej starostlivosti. Bol uznaný za vinného z prečinu ublíženia na zdraví a výtržníctva. Deti boli okamžite zverené do starostlivosti a ako bezpečnostné opatrenie bolo nariadené súdom zákaz priblíženia do 3 metrov ku mne aj k deťom. Priestor na vyjadrenie sme samozrejme ponúkli aj otcovi detí, ten ho ale odmietol. Vzhľadom na to, že nie som verejne činná osoba a vec sa týka maloletých detí a tiež vzhľadom na zjavnú manipuláciu pani Mlynskej s faktami sa nebudem akokoľvek vyjadrovať. Lídia sa časom z nepríjemného zážitku spamätala, no deti nie. Nastalo pomočovanie, zmeny správania detí a celkovej psychickej vyrovnanosti detí. Majú dysartriu, problémy z rečí. Majú posttraumatickú stresovú reakciu a teda aj posttraumatický stresový stav z toho dôvodu, že boli traumatizované jednak situáciou, ktorá medzi rodičmi prebiehala ešte keď spolu žili, a jednak boli traumatizované tým, že vlastne tam došlo k násilnému zásahu zo strany otca voči matke. Deti boli riadne zdiagnostikované so záverom narušený vývin reči. Boli veľmi plaché, veľmi utiahnuté, také veľmi málo komunikovali, ťažko si vytvárali dôveru k cudziemu človeku. Nevedeli obsadiť absolútne žiadna sústredená pozornosť, žiaden kontakt s inými deťmi, stále si žili vo svojom svete. Trvalo to viac ako rok, no stav detí sa začal zlepšovať. Matka sa o deti naozaj veľmi starostlivo stará, chodí pravidelne na naše intervencie, na logopedické cvičenia a od minulého roka môžem povedať, že sme zaznamenali skutočne veľmi pekný progres u chlapcov. Sa to zlepšovalo, učili sa, ale najväčší pokrok som uvidela, keď začali chodiť na dramatický krúžok, kde sa začali zžívať so skupinou. A presne to, že stále je to tá istá skupina, tie isté deti, im pomáha vytvárať si vzťahy, ktoré sú stabilné a ktoré im pomáhajú upevniť svoju pozíciu v živote celkovo. Lídia zažila prednedávnom poriadny šok. Otec zažiadal o návratové konanie maloletých detí do krajiny obvyklého pobytu s tým, že argumentoval, že som mu deti uniesla a že mu vlastne bránim styku s maloletými, čo je absolútne nepodložené na pravde. Keďže sa vec týka maloletých detí, nebudem sa vyjadrovať. Naopak, obávam sa, že budem takéto zneužívanie médií považovať za ohrozenie vývoja mojich detí a budem sa brániť súdnou cestou. On mi na to povedal, že pre neho peniaze nehrajú rolu, že on investuje aj posledný cent svojich peňazí do toho, aby ma zničil. Návrh otca na návrat detí do Prahy okresný súd najskôr zamietol, krajský ho ale zrušil a vrátil okresnému. Dostala to na starosť vlastne už iná súdkyňa, ktorá k prípadu pristupovala inak. Nariadila vlastne okamžitý návrat maloletých detí do krajiny obvyklého pobytu, kde určila konkrétne miesto do Prahy.
Súd rozhodol v zmysle právneho názoru odvolacieho súdu v zrušujúcom uznesení a po doplnení dokazovania nezhliadol žiaden dôvod na nenavrátenie detí do krajiny obvyklého pobytu. Z môjho pohľadu je to hlavne rozhodnutie neodôvodnené. Vôbec nie je zrejmé, v čom je záujem maloletých detí na tom, aby sa vrátili do Českej republiky. Čo takéto rozhodnutie má v dobrom priniesť maloletým deťom? Práva dieťaťa sú vždy tie, ktoré dominujú. Podľa našich zákonov, aj podľa medzinárodných dohovorov je právo dieťaťa nadradená hlavne v prípade, keď je ohrozený jeho zdravý vývin. Na tom, že by pre deti návrat do Prahy nebol vhodný, sa zhodujú aj odborníci, ktorí majú deti v starostlivosti a svoj názor tlmočili aj súdu. Sú to detičky, ktorým sa treba systematicky venovať a sú veľmi naviazané na matku, veľmi potrebujú mať ten dôverný, citový vzťah. To znamená, že tam určite nejaké násilné odlúčenie od mamy alebo presťahovanie sa do toho prostredia, ktoré bolo traumatizujúce a nebolo by vhodné a okrem toho si potrebujú osvojiť hlavne materskú reč. Nechcem byť veľmi zlý prognostik, ani nemôžem byť, ale v úplne najhoršom prípade by to mohlo spôsobiť úplné zastavenie ich rečového vývinu a ako vieme, rečový vývin má veľmi veľký vplyv na celý náš život, na spôsob myslenia, takže veľmi by som neodporúčala návrat do predchádzajúceho prostredia. Neviem si predstaviť celkovo tento návrat do Českej republiky, pretože deti sú veľmi psychicky destabilizované. Celková tá zmena prostredia samotných kamarátov, navštevujú krúžky, škôlku, pedagógov, špecialistov, to by deti absolútne nezvládli by to. Ten bezpečný vzťah, ktorý si terapeut vytvorí s tým dieťatkom, takisto aj logopéd je pre ich pocit istoty a bezpečia dôležité z hľadiska dlhodobého, takže tam určite pre ne by bolo vhodné mať jedného človeka dlhodobo a nie striedať tam tú terapeutickú starostlivosť. Myslím si, že obaja chlapci sú spokojní tam, kde teraz sú. A neviem si predstaviť, že sa presunú niekam inám a nie to ešte do nejakej inej krajiny. Najväčším paradoxom bolo naozaj vyjadrenie súdu, ktorý odignoroval všetky naše listinné dôkazy. Žiadnym spôsobom v odôvodnení sa tieto vyjadrenia nespomínajú, napriek tomu, že matka maloletých detí to v konaní súdu predkladala, napriek tomu, že samotný kolízny opatrovník maloletých detí navrhoval súdu znalecké dokazovanie. Nám bolo vlastne povedané, že pre hospodárnosť súdov vlastne takéto súdno-znalecký posudok nenariaďujem, pretože vlastne by to bolo veľmi nákladné pre súdy. Absolútne nerozumiem tomu, prečo k takýmto krokom súdy pristúpili, pretože naozaj svojim konaním môžu si celú situáciu ešte zhoršiť. Jedna vec je, či to zvládnu deti, ale druhá vec je, ja ich musím zabezpečiť samotné sociálne zázemie a prostredie a to mi všetko bude vlastne znemožnené. Na škôlku v Prahe sa čaká minimálne jeden celý rok, takže aby som jeden celý rok nemohla byť zamestnaná. Nemala by som finančné prostriedky. V Českej republike nebudeme mať ani len nárok na základné zdravotné poistenie, za základné sociálne istoty. Súd tento návrat podmienil splnením záruk zo strany otca a to, že zabezpečí matke a maloletým deťom bývanie. To, čo bude postačovať maloletým deťom a matke, ako súd nemá šancu vopred určiť. Je to naozaj veľmi iluzórne a nepredstaviteľné a v žiadnom prípade vymožiteľné ďalej. To je absolútne irelevantné, pretože materiálna stránka nie je vôbec to, čo tie deti teraz potrebujú. Deti potrebujú pokojné rodinné prostredie, potrebujú odborníkov, ktorých majú tu doma. Sa cítim ako matka, ktorá robí všetko pre blaho svojich detí. A týmto uznesením by mi bolo vlastne absolútne znemožnené sa o vlastné deti postarať. Ale môj najväčší strach je samozrejme, že mi potom v Českej republike budú vlastne deti odobrané. Neviem si túto situáciu len predstaviť a mám obrovský strach aj zo samotného otca.